Obohena, nemá, viete ako no, hotok. Maďarčiny? Hotok je maďar. Ako sa cudzie slovo hotok dá preložiť do slovenčiny? Pár hrošku. Ako sa cudzie slovo hotok dá preložiť do slovenčiny? Ako? Ako sa dá cudzie slovo hotdog preložiť do slovenčiny? Ako ho preložíme? To je aké sú? Hotdog. Anglicky. Nemecky. Nemožná, ale anglicky. Ja vám pomôžem. Dog je pes. Čo to je ten hotdog? Ten hotdog. Čo bude ďalej ide? Počem chuť. Čo je to hotdog? Neviem ani. Dá jesť? A nedaj Boh. Ako sa cudzie slovo hotdog dá preložiť do slovenčiny? Tak to je nejaké mleté meso. Pomôžem vám. Dog znamená pes. Mletý ples. Hotdog je? Pravdepodobne podľa toho čistejšie meso. Ako sa cudzie slovo hotdog dá preložiť do slovenčiny? Rožok s párkom. Ako sa cudzie slovo hotdog dá preložiť do slovenčiny? Hotdog. Je to dosť ťažké slovo. Lebo to sa točí a hod vyložiť je udieť. To vypadá ako rohlík. Čo? Vezdi to perfektne, aj vezdi. Ktorá konkrétne? Tak to, ktorý vezdi, to môže byť aj, tak sa volá. No, počkaj, Eza. Neviem, vždy, čo spíti, Ježišmaria. Poďa buďavka na kystrma poptovo. To si? To bolo. Poláka. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Čo spôsobuje? Kým to je? Voda, slnka. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? To je šťastie. Šťastie. Svieti? Von sa smeje z toho. To je šťastie. Svieti? Pravda, že slnko. A prečo svieti ten mesiac na noci? Mesiac pozerá na nich, dáva na nich pozor. A Ježiško je hore, na každého dáva pozor. Ako je to možné, že svieti? Prečo svieti? Ako je to možné, že mesiac svieti? Čím to je spôsobené? Od Ježiška je to všetko. To ja tak myslím, pani Zlatá. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Keby sa ma opýtate, ako sa opravujú auto, to je o niečom iné. Tak keby som sa vás ja pýtal, že kde sa štarter montuje do motoru. No, by ste mali tiež otázku smutku. Dobre hovoríš? Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Dúfam, že